Popri ten, prepáčte, nebeškam. Vítam ťa, priateľ môj, veľmi vrúcne a pred tebou smekam. Budem sa posadiť. Zaujímavý priateľ miesto svoje. Partia šaku nech sa začne, respektíve pohne. Dúfam, že ma tá stolička udrží, ale pekne si to povedal. Ďakujem. Dáme si tento šach, no tak. No čo, priateľ môj, darí sa ti, alebo nedarí? Povedz mi svoje trápenia. Čo ti budem rozprávať? No, mal som ísť na pohreb kamaráta, ale nešiel som. Mari sa uzdravil? Či ožil z lopaty hrobára? Či sa stal iný zázrak pre pána? No, všetci ho pochovávali, Karel Gott to bol. Všetci ho pochovávali, no ale ja jediný som mu veril, že sa z toho dostane. Ako to, že poznal z toho slávneho spevaka? Stretli ste sa na vojne, alebo ale boji? čo by? Do školy sme spolu hodili, on bol o 2 roky nižšie. No toto? A aký bol on človek? Príjemný, či naopak hrozný? Povedz mi k tomu niečo, lebo som naozaj nervózny. Taký bol, treba s tým žiť. Nebudeme piť. A aký bol charakter? Jaký odmietaný človek, ne? Odmietaný človek hovoríš? Áno. No, dáme si pivo. Dáš si cigaretu? Veľmi rád by som si dal nejaký ten tabak. Tak si zeber. Ďakujem, pekne. A máš aj oheň. Ďakujem. Sa ti páči? Kto je na tahu? Ty si na tahu? Idem ja, áno. Odmietaný človek hovoríš? No, taká šedá myš, no. Čo, hľadal svoju skrýš? Počúvaj, čo stále hovoríš v rímoch? Čo si taký poet? Žiaľ, aristokratický život ma vychoval. Toť moja odpoveď. Keď budeš se mnou, tak nebudeš rozprávať v rímoch, lebo potom som nervózny ja. Budem sa snažiť, ale neviem, či mi to pôjde. Mám taký nápad. Môžeme si okrem šachu zahrať aj rímy. Poď, opakuj po mne. Som hovne. Čo, prosím? Že keď som sem išiel, tak som vstúpil do hovna. To je taký smrad teraz, no. Ale ja to mám rád, no. Keď súhlasíš, vyjadri sa napitím z fľaše. Áno, vidíš tu nejakú fľašu. Fľaša tu není. Napijem sa z pohára, lebo som smedný. Dobre, mohol by som ísť. No, výborne. Nevadí. A tak Ezop a Čajíček započali hru. Rímovali jeden lepšie než druhý. Nikto nechcel prehru. Dobre ti to ide, Čajíček. Skláňam sa pred tebou, obrazne povedané. Dáme si ešte jedno pivo? No áno, pane. Mám sucho v krku ako chodenie po Sahare. Čajíček odpovedal rázne. Po napití piva mu oheň v krku zhasne. Doliali si piva a hrali ďalej. O chvíľu spravil Ezop chybu, keď povedal len. Kedy sa už skončí toto trápenie? Rím však nedoplnil. Vytvoril dáky prerob. Hádam už myslel na jedla plný tanier. Prišlo na rad zúčtovanie. Čajíček sa usmial a mastil si ruky. Vedel, že pre Ezopa sú to hotové muky. Tak mi teda jedno vraz na ksicht. Sláva víťazom a porazeným česť. Musím pikať za svoju chybu, za svoj hriech. Spravil si chybu, priateľ Ezop. Namiesto rímu si použil dáky prerob. Teraz za to dostaneš facku, ako sme sa dohodli na začiatku. Tak sa stane, Ezop. Na budúce ma už nezlob. A už vôbec neslob, lebo ma sereš. I feel like a king in my body.